Alexandru Janssen, rodenú Stejskalovú, sme zastihli pri prehliadke zámku. Po roku sem prišla opäť, aby sa podrobnejšie zoznámila s jeho históriou, a teda aj históriou svojich predkov. Podľa doterajších zistení je pravnučkou grófa Pálfyho. Jej starý otec bol údajne jeho nemanželským synom. Ja chci ísť po stopách z mých predků a chci vedieť víc o mojej minulosti. Na nic nároky nedělám, nemůžu si dělat žádný nároky. Mě jenom zajímá, kdo jsem, odkud pocházím, odkud mám vlastnosti lucidé, které mám. A to je důvod mé návštěvy. Sympatická sedemdesiatnička pochádza z Českého Náchoda, odkiaľ sa pred 40 rokmi vydala do Holandska, kde aj žije. Cesta hľadania svojich koreňov ju priviedla na Slovensko, kde sa nachádza značná časť niekdajších pálfyovských majetkov, medzi nimi Bojnický zámok. Zámek je veľmi dobře udržovaný. Průvodkyně vypráví hodně o historii zámku, o rodině, o zařízení, stylu. A já jsem skutečně překvapená, jak ten zámek hezky vypadá. Venku a vevnitř. O tom, že je pravdepodobne pravnučkou Jána Pálfyho, sa dozvedela od svojej babičky, ktorá bola vydatá za Lamberta Karpoviča, niekdajšieho kuchára grófa Herbersteina. A ja som vedela od babičky, že Lambert Karpovič vyrostl na dvoře Pálfyho a mám jeho fotografie také a sa podobá Pálfymu. Najviac informácií o živote svojho šľachtického predka získala z knihy Testament grófa Pálfyho od Mariána Krčíka. Na pradedka je hrdá a považuje ho za veľmi schopného a dobrého manažera. Pretože když mu bolo 23 roku, tak prevzal dedictví, zadlužené dedictví, a jemu se podařilo jeho šikovností a schopností ty dluhy všechny dát do pořádku a ještě renovovat třeba ten zámek, renovovat palác v Bratislavě, který jsme taky před několika dny navštívili, a sezbírat hodně starožitností, obrazů a uměleckých děl. Takže mám k němu opravdu veľký respekt. Gróf Ján Pálfy bol aj sociálne cítiacím človekom. Podporoval rôzne organizácie. Založil napríklad štipendium pre nadaných žiakov, aby sa mohli učiť cudzie reči a študovať v cudzine, ale aj prvý penzijný ústav pre bankových úradníkov. Ja opravdu ho veľmi veľce obdivuji. A lituji ho, že neměl bohužiaľ žiadny rodinný život, pretože nebyl nikdy ženatý a zrejme jeho lásku našel hlavne v umení. O svojej prababičke, s ktorou mal Pálfy nemanželského syna Alexandra Janssen, zatiaľ vie iba toľko, že u grófa pracovala. Nevím, co jako práci tam měla. Zřejmě byla jeho poddaná, určitě pracovala na jeden jako zámčík, ale o tom bohužel nic moc nevím, potom ještě pátráme. Pravnučka Jána Pálfyho chce ještě navštívit některé města na východě Slovenska, kde mal šľachtic svoje sídla a dozvedieť sa viac. Verí, že sa jej podarí zaplniť túto zatiaľ nepopísanú stránku jej rodokmeňa.